Štvrtý podnik seriálu Mini Rally Cup. Na letisku v Dolnej Strehovej a v okolí sa uskutoční 5. ročník medzinárodných automobilových pretekov MRC Dolná Strehova. 5 rýchlostných skúšok na asfalte a šotoline preverí všetky posádky. V piatok vystúpi kapela Helenine oči a v sobotu doplní súťažný program aj rally show Dolná Strehova a stretnúť môžete aj legendy motorsportu. Všetkých vás srdečne pozývame k trati rýchlostných skúšok už tento víkend v Dolnej Strehovej. Viac informácií nájdete na www.planetarally.sk. Fandite rally spolu s Planetou Rally.